Ty kvete, nepožičala by si mi yoga matku? Ty ideš na jogu? Mhm, dnes po obede. Ty si mi dospelo, dievčatko. Celé roky do teba hustím, že yoga udržuje telo aj myseľ v pozore. Tak požičiaš? Jasné. A s kým ideš? Sama či s niekým? Zuzana Vargová ma pozvala. Tak kvôli tebe dneska zadusím. Tak so mnou nechceš ísť? Hoci ťa volám celé roky a keď ťa pozve nejaká cudzia ženská? A veď ona nie je cudzia. Akože nie je cudzia? No, nepoznám ju síce dlho, ale príde mi taká nejaká blízka, taká známa. No, sa do nej nezamiluj. Čo potom chudák Martin? Ty ju nemáš rada. Načka, sotva ju poznám. No, niektoré jej podnikateľské názory mi nie sú veľmi sympatické. Podnikateľské názory? Aké názory? No, tak... No, ona je taký žralok. Ale píranie lepšie povedané, ak mám byť rodovo korektná. Tak poď na tú jogu s nami? Tak to zase nie. Nebudem vám rušiť súznenie. Len poď s nami. Uvidíš, že to bude super, že si ju obľúbiš. No, vieš čo, dobre. Možno to tak bude lepšie. Mám ešte aj druhú yoga matku. Inak to čo je za slovo, že yoga matka? Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.